Hovoril som si, že dnes si natočím nejaké videá z tohto behu, ale hneď na parkovisku ma nastral typek. Čakal som na voľné parkovacie miesto a on sa tam úplného debila predbehol. Tak som sa spýtať, či by sa mu to páčilo aj v obchode, keby sa niekto predbehol. Povedal, že bohužiaľ, takže mu prajem pekné sviatky a pozdravujem ho. Nevadí, ideme ďalej. Ja už som v nejakej tretine asi, ako mám pred sebou takýto parádny kopec. Takže si dám akorát gel a toto je myslím, že to najhoršia časť. Potom, že je kúsok iba na kamzik a potom, že iba zbeh dole. Dal som si nejakých 12 km plán. O týždeň bežím polmaratón v Bratislave, takže som sa nechcel úplne rozbiť. Ale nie je to sranda. Ak máte korosy, tak má nový update marcový, kde takto pekne ukazuje, aké stúpanie ťa čaká, cca aký sklon. Fuj. Slovami klasika, behať po asfalte, threshold je horor. Aj toto horor. Aspoň mám čas si pozrieť prírodu. Dobre, toto bolo asi najhoršie stúpanie. Už to malo byť celkom v pohode. A možno si aj pobehnem. Neviem, či idem dobre vlastne. Nevadí. Uvidíme o chvíľu. Rovnako ako stúpanie, tak mi korusy aktuálne ukázali aj klesanie. Ja to skúsim nájsť. Ma čaká krásny takmer 2 km a 52 metrov klesanie. Let's go. Tak výborný nápad. V jednej ruke gel, druhý telefon. Keď sa vydrbem, tak si môžem zbierať zuby po zemi. Mám tu znova trochu stúpanie. Chcel som povedať jednu vec. Nechcem vôbec mudrovať, lebo nie som žiadny profík ani nič. Ani fyzioterapeut, ani tréner. Asi tak 3-krát mi vykrútil členok, ale tým, že zaraďujem nejakú posilku, nejakú pliometriu, tak som si to vlastne nevšimol. Žiadna bolesť, nič. Takže na to určite má nejaký význam. Tak to by malo byť celý rok. Tá teplota, slnečko, žiadny hmyz ešte, žiadne kamene schované pod listami. Fantázia. Trošku som zišiel z cesty, mám nejakých 100 metrov voda. Chodný hlas je krásne, 2 km, 50 metrov prevýšenie. Kamzik lúka 25 minút, ok. Fuj. Teraz som z teba do krásneho blata. A podľa mňa chrbát mám, ako keď som malé babetko zaseráš po obličky. Posledné také väčšie stúpanie, 70 metrov na 600 metroch. Let's go. Let's go. Asi toto je pekné hovno. Neviem překlamať. Aj toto nie je úplne sranda. Korusy pekne prepočítavajú. Aj tempo, kde preratajú prevýšenie. Takže teraz asi šprintujem. Ono to vyzerá, že mám nejakú spoluprácu s Korosom. Ale nie je to tak. Zatiaľ. Hodinu za sebou. 3,5 km do konca. Dám si krátku pauzu a už tyvo dobehnem dole. Ono čaká len 3 km klesanie na parkovisko. Cca po hodine a niečo, druhý gel, nech už dokonca letíme k šíp. Dobrý deň. Alebo aj nie. Všimol som si, že asi 3/4 trasy nemá vôbec zapnutú hudbu, taký mám sluchátka. Je to úplne iné, ako keď bežím po asfalte. Tuto je stále nejaká zmena. Musím kontrolovať mapu, lebo je to zradné občas. A už ma čakajú asi iba nejaké 2 km. Už iba zbeh. To je tiež treba trénovať. Tam sa dá dosť veľa času na hrbanie na pretekoch napríklad. Podľa mapy to vyzerá, že ide dobre. Uvidíme. Myslím, že tady to som ešte nešiel. Každopádne, mám kúsok do konca. O to viac si musím dať pozor. Nech sa nezdrbem. Rýchla pauza, lebo gravitácia robí svoje pri zbehoch. Aby mi nebolo ľúto na konci trasy, je to tu totálne rozbité od nejakého bagru. Dúfam, že tu mi nevyletí kotník niekam do lesa. A ešte, že nefúka. Voda. Toto vyzerá ako veľrondové roklinky z Pána prsteňov. Na konci tejto trasy je parádny zbeh. Vybavené.